Uťo. To nefuj, lebo berem doma. Dobre, bereš ho? To ber. How many grams? Ale či jej bude na ruku, Uťo? Hej, lebo som skúšal. Joj, že podľa toho, znáš. 330. 7 gram. 7,5. Show me? So maybe I take home maybe. Co povieš, Erik? Dobrý je, dobrý. You know what's up? I don't know, maybe small. We do size. You do a size? There will one size bigger. Yeah. When I buy, take home and come back like this, or first I come in with wife. No problem. What do you think? I do. One number more. Do you have now? Yeah. Don't have more this last Can you do with this one? one. Can you do for me this one number bigger though? Yeah. I do size. Please. A to ti nie krajšie, Uťo, to Yeah. ti... Go after small. No. Uťo. Yeah. One number bigger there. How long? 15-20 minutes. Ten za 275, ty Tak. špalný veľký. Hej. Show me this. A toto je krásne, Erik, červeným kamenkom. No hej, No, another one. Yeah. ten. It's same, innit? It's just different. Si ten je... O, tu už žuby, vidíš? Ha? Ukáž I ruku. like this. Size. Yeah. Ale neznám, či bude dobre, Erik. A pýtaj sa, že keby náhodou, či môžeš prísť do nej. 300 libry. 339. Ktorý? Že zdáva Ten. zľavu? Nie, toto. 339. Ale to je pekný. To zober ten, a druhý raz, jak vybavíš peniaze, prídeš po tamten. Ale ja chcem trošku väčší, Erik. Ešte väčší? To A to je malý, pozri, ne? Uťo, ale ty máš chlopské ruky. Sorry? I do this your size. Je? Ty máš chlopské ruky, Nie, ale Uťo. však to má tenký. Ja som furt jej kupoval na toto tu, Hej, tak bolo jej na toto. hej. Ale ja chcem, aby nosila tu, lebo už tam má to tým ďalší deda.